Imám Rufus, neskoro jeseň. Po prstoch sa kradne zažich tichý, súka nebo tiché pradiva. Vyzočená vetrom z dávnej pichy, posunula jeseň marniva. Do kalúžek prsty po pol leta dosypala listy hrdých krás, opäť vrchol listov podopretá, trpezlivá čaká na svoj čas. Hotová tu slavu, pírov gazdový. Čítame. Zemi tak rúkos, ľubo s neverným chryplým hlasom, padajú z dažďov, pesničku si spievajú černú. Tam to býva, ale recitovať nemá, ale už neviem na spamäť. Tak som to nevedel znamená. Čo také ja číta práce? No, vedí to. Jo, vedí. Mal si koľko času? Zabudol na to, včera si spomenul, že mám asi. A včera si spomenul, to znamená, že si sa mal učiť dotedy, kým si sa nenaučil. Hej. Naučil som sa, ale to... Ale nevedel Ako som si sa. sa naučil, keď nevieš na spamäť? Na polovicu. To ešte Tak ešte raz, ten počet polovicu. No, prosím. Keď polovicu budeš vedieť, Máš chvíľu. Po prstoch sa krádne daží tichý, sukovo nebo tiché pradiva, vyzračená vetrom dávnej pichy, posunula jeseň marniva. Do kalúž. Jedno slovo. Jak? Dve slova. Vedky. Vedky. Jak vedky. Popol. Jak się ma? To na jakie dochodzą głosowanie? Do kalutek vedky popovedka. Posypala listy hrdých krás, opäť vrško hlavu podopreda, trpezlivá čaká na svoj čas. Hotová tú slávu. No, veslo je trošku 4. Takže tí dvaja ešte ostávajú.